Takže čauky mňauky, vítajte u môjho nového videa, teda prvého videa z hry Shakes and Fidget. Hrávam to dosť málo, neviem, len tak ma to vlastne chytilo. Hrávam to s mojimi kamarátmi a také veci tu robíme, blbosti si tu vytvárame, robíme debiliny a tak. Začal som to hrávať 9.9.2014, teraz je 16.9. a tam je 14, lebo, jak som povedal, moc to nehrávam. A to je hospoda už. To bude za chvíľočku. No, máme tu aj cech spravený, vám ho ukážem. No, tu je, ukážem, tak to vyzerá náš cech. Ono sa prepni. Prepáčte, no, darí ti. No to je taký demonický portál, to je novinka tuto, Shakes and Fidget. Dáme ďalej. No, tento herb je totálna debilina. Proste môj kamarát nevie robiť herby. A to je asi všetko. No, takže plánujem sa do hospody. Prepáčte chvíľočku strpenia. No a takže sme späť, no, tu som trošku musel niečo vyriadiť si. Tuto máme moju hospodku, sa nám už dokončila. Preskočiť. Prepáčte, trošku mi to seká, keď nahrávam. Takýto komp, čo ja mám, ten bol vyrobený asi v stredoveku. Oh, pardon. Mám tu dva epiky, tento je dobrý, celkom. A tento je už zlý, no, tak vám poviem, mám lepšie zbrachne a tak. No, takže, hospoda ešte raz. Alebo viete čo, ideme do arény. Aby to bolo tento diel taký zaujímavejší a vydáme sa aj samozrejme aj do podzemia. No. Nie, to je moc malá úroveň. No, na takých neútočím ja. A neviem, či to nie je môj bratranec, že by už bol devina. No. To je už troška väčšia úroveň, ale vyskúšame, za pokus nič nedáme. No. Čo je, daj mi to seká. Som zdaví, čo je? Podľa mňa kúzelník. Nie. Koľko, taký zubatý? Aj. To bude asi taký vyrovnanejší súboj. Ach, no tak, zle som hovoril, no tak 15, tak. A možno, že som to tak dlho nehral, no bohež, aj. Veľa života, no. Som o trošku menej, ale... No čo už, no proste idem postava. Aj počkať, ja som postava. Tak si vylepšíme. Ideme, vylepšujeme. Vylepšíme si výdrž. Ani neviem, že prečo mi to seká. Počkajte. Dobre, som späť. No.
Ako si všimnete, hrám aj Minecraft. Moc ani nie. Ideme do toho podzemia, do slúbeného podzemia. No, mám zatiaľ len prvé, tak som zatiaľ iba 14. A som na 3. Pretože tohto hajslíka ja neviem, ale neviem dať dole. Asi prišiel žumpár, no. No, asi. Tak, preskočíme, no. Zaujímavý boj. Áno, moja zbraň v strede, však. Hajzlík sa obránil. Ty kokos! Boha! Dobre, tak to by bolo pre tento diel všetko. Tak určite si túto hru zahrajte, je to na je to na českom 25-ke. Tuto máte všetko zverejnené, toto. Proste všetko. No, S25, bude to aj v popisku videa a tak ďalej. No takže zatiaľ čauky mňauky.